Bojíte sa zajtrajška, alebo ste si povedali, že po tomto výkone hádam sa teda dostanem do finále? Som si určite nepovedala, pretože tak, jak má každá z nás šance, tak aj každá z nás musí rátať s takým niečím, že proste nepostúpim, lebo Boh vie, jak hlasujú ľudia. Ani jedna z nás to nemá isté, hoci všetky sme podali dobrý výkon, všetkých 8 semifinalistík, ale ani jedna z nás to nemá naozaj isté. A tak uvidíme, ako to zajtra dopadne. No vypadnem, tak život ide ďalej a keď postúpim, tak asi umrem od šťastia. Ja vnímam tak, že všetky baby boli úplne úžasné a moje šance asi vidím tak 50 na 50, lebo nikdy neviete, čo sa môže stať. A mám určite aj nejaké tie pochybnosti, ale určite si v niečom tak, že verím. Je to tak naozaj, že 50 na 50. Neviem, ako to vôbec dopadne. Som pripravená na to, že aj vypadnem, ale som pripravená aj na to, že postupím. A keď hovoríte, že ste pripravená aj na to, tak aké sú plány do budúcnosti, keby ste zajtra nepostúpili, alebo keby ste postúpili? No, keď nepostúpim, tak mám na pláne CDčko, takže sa budem snažiť asi tak do decembra nejak ho vydať. A keď postúpim, tak plány sú také, aké mi spraví Produkcia Superstar. A obávate sa zajtrajšieho rozhodnutia? Tak určite, ako každá z nás sa obávame, že čo bude zajtra. Uvidíme, ako to dopadne. A odhadujete nejak svoje šance, alebo to radšej neriešite a snažíte sa na tým nezamýšľať? To je fakt náhoda. Je to na ľuďoch všetko a kebyže zaspievam aj úplne, že fakt dobre, tak nemusím byť, že postupím. Ale keď postupím. Samozřejmě, ty procenta toho, že člověk vypadne, tam jsou vždycky, ale prostě, i kdybych vypadla, tak vím, že jsem tady nechala dobrou stopu po sobě, takže bych jako neříkala, stydím se za sebe, úplně jsem to celý zborala, takže myslím, že v pohodě. Ako odhadujete svoje šance zajtra? Ste 4 Češky, jedna musí ísť preč? No, dost těžká otázka, no, dnešní večer. Myslím, že jsme každá za sebe dala co nejvíc a je to fakt nevyspytatelné, nevím. A existuje niekto, koho by ste možno vy sama povedali si, že tento by tam nemal ísť, či už chlapec alebo dievča? Jo, fakt, to je hrozně těžký, to nejde říct. Už jenom z pohledu, že z osobního vztahu i z toho, jak všichni zpívají, to už to nejde, prostě teďka už to fakt není možné. Ja naozaj neviem, akurát sme sa s babami bavili vzadu, že to bude strašne ťažké, lebo minimálne za seba hovorím, myslím si, že sú všetky veľmi šikovné, veľmi talentované a dnes to naozaj vyšlo každej. Naozaj neviem. Bude to ťažké a nech vypadne ktorákoľvek z nás, tak asi nás to budeme.